Pár minut po 5. hodině odpolední vás u poslechu Art Café vítá Pavel Zelinka. Slovenský hudební projekt Autumnist má všechny znaky dobře ukrytého hudebního pokladu pro fajnšmekry, který doceňují fanoušci jak doma, tak možná ještě více v zahraničí. V loňském roce vyšla projektu nová deska Anatomy of Shadows, a tak jsem se těsně před Vánoci spojil s mozkem Autumnist, Vladem Ďurajkou, a pro Art Café ho vyspovídal. Než se k rozhovoru přesuneme, pojďme si pustit jednu ukázku z nové desky projektu, skladbu Softie. Posloucháte vltavské Art Café, dnes věnované projektu Autumnist. Pro ty, kteří se s ním nikdy nesetkali, pár základních informací. Autumnist alias Vlado Ďurajka původně vydal několik EP pod názvem Abuse už v druhé polovině 90. let. Projekt se poté přejmenoval na současný Autumnist po vydání kritikou i posluchači dobře přijatého alba The Great Outdoors v roce 2005. Eponymní opus The Autumnist byl v roce 2009 oceněn slovenskými hudebními cenami Radiohead Awards jako album roku podle kritiků. Toto vítězství si projekt zopakoval ještě v roce 2018. 6členná koncertní sestava Autumnist vystoupila na několika mezinárodních festivalech, jako jsou například Eurosonic, South by Southwest, Sziget, Pohoda, Colors of Ostrava a další. A předskakovala takovým projektům, jako jsou Recoil, Laika, Cinematic Orchestra, Mouse on Mars nebo Cold Cut. Projekt Autumnist má venku 5. album a při této příležitosti jsem s Vladou Ďurajkou na dálku spáchal rozhovor, který nás provede celým dnešním pořadem. První otázka samozřejmě padla na momentální rozpoložení Vlada po vydání desky. Dnes som si po asi 2 mesiacoch zapol zase Cubase na robenie hudby. Už takovej ten moment, kdy si měl té hudby jakoby nad hlavu, je pryč, naštěstí. No to je väčšinou aj tie 2-3 mesiace pred dokončením toho albumu, to vždy býva také pomerne dosť náročné. A potom, ja keď dorobím ten album, tak potrebujem si dať pauzičku aspoň mesiac, 2, ideálne možno aj viac. A pomaly sa začínam zase rozkúkavať, že čo ďalej s tým. Chápu. I to nejoblíbenější jídlo se jednou přejí prostě. Tak. Ty jsi dlouholetý elektronik. Jak se změnil tvůj přístup ke skládání během let? Je to i závislé třeba na tom, s jakými prostředky zrovna pracuješ? Ja som sa za tie roky snáď aj niečo naučil o tej hudbe, že vlastne už to, v podstate keď som začínal, tak som bol úplný analfabet, teraz už niečo možno málo sa na mňa nalepilo za tú dobu. Ale v podstate ja som začínal takými akoby kolážami zvukovými, že začínal som od nejakých loopov a podobne a snažil som sa z toho niečo dostať plus minus zmysluplné. Ale teraz v podstate po tých rokoch už akoby tam boli aj nejaké náznaky kompozície možno, alebo uvažovania v také nejakej songwriterskej rovine, aj vlastne tým, že spolupracujem s veľmi šikovnými a dobrými songwritermi, tak často sa začínajú tie skladby robiť už takým akoby skoro normálnym postupom, že sa začína vyrábať pesnička a až neskôr sa aranžuje. Ale samozrejme, že sa to líši od pesničky k pesničke, že nemám na to nejaký univerzálny recept, že každá tá skladba vzniká v podstate úplne ináč. Ale měl jsem na mysli, jestli třeba postupným upgradem nástrojů a třeba i softwaru, jestli výrazným způsobem tady ten progres vstupuje i do tvého jako rukopisu. Jestli se to dá nějakým způsobem i najít v hudbě Autumnist. Vieš čo, ja skôr downgradujem ten setup. Ja som v podstate zbieral dosť dlho synťaky a teraz sa naopak
ich akoby trošku zbavujem, lebo akože čím som mal toho viac, tým jednotlivým kusom menej rozumel a to je to isté aj so softvérom, že v podstate človek stále si niečo inštaloval, stále hľadal nejaké veci a vlastne zistí, že vystačí mu tak štvrtina z toho, čo vlastne má, že ani tomu v podstate tak človek klže po povrchu tých softvérov, že v podstate niekto do hĺbky sa nedostane. Aspoň teda v mojom prípade, že ja sa až toľko nezaoberám tým sound designom, skôr mňa zaujímajú tie aspekty atmosféry a nejakého songwritingu. Že mne v podstate nevadí použiť kľudne aj nejaký preset, pokiaľ je to nejaký akože klasický, že nie je to úplne akože prevarený nejaký zvuk trendový, ale pokiaľ sa jedná o nejaký klasický zvuk, ktorý je historicky akoby už nejako ukotvený v nejakom období, tak ho kľudne rád použijem, hlavně, ak sa momentálně nepoužíva. Nikdy jsem se tě vlastně nezeptal, proč si svůj projekt po téměř 10 letech fungování přejmenoval z Abuse na Autumnist. Mělo to jako marketingový důvody, jakože Abuse je vlastně takové slovo, které se špatně googluje? Bol to jeden z dôvodov, v podstate úplne ten Abuse vznikol názov ja som si ho zobral z takej počítačovej hry, takej plošinkovej strieľačky starej z 90. rokov, ale postupom času, vlastne to bolo ešte predinternetová doba, ale postupom času vlastne Abuse na internete už bolo akože nemožné sa dopatrať k tejto našej kapele aj tým, že bolo ešte veľa kapiel s názvom Abuse, čo sa samozrejme časom tým internetom sa ukázalo, že je strašne veľa všelakých metalových kapiel, švédska nejaká death metalová kapela Abuse, ktorá už bola oveľa populárnejšia ako my, takže bolo to treba zmeniť aj vzhľadom na nejakú funkčnosť toho názvu. Posloucháte Art Café věnované slovenskému hudebnímu projektu Autumnist. S právě dohranou skladbou Too Human jsme se vrátili do roku 2009, kdy projektu vyšla bezejmenná deska, první nesoucí název Autumnist. Vrátíme se k rozhovoru s Vlado Jurajkou. Ten nedávno v rozhovoru pro New Model Radio přiznal, že se u tvorby hudby trápí. Jak to? Tam sú fázy rozličné, že v podstate keď najhoršie je ten taký čistý stôl je najhorší, úplne, že človek vôbec netuší, či sa má do niečoho pustiť, či sa mu chce a či má ešte nejakú motiváciu. Potom vlastne je fáza, že sa začne robiť nejaký track a toto je asi akoby najzaujímavejšia fáza, že ešte má človek takú určitú voľnosť a skúša sa vydávať nejakými možno inými smermi. Potom príde taká fáza, keď zistí, že zase robí to, čo vie, že nejako sa mu nepodarí odpútať od tých nejakých šablón, alebo pomerne veľmi ťažko a zistí, že u mňa napríklad je to tak, že chcel som robiť niečo iné, zase mi z toho vyšiel Autumnist, takže toto je tá tretia fáza. Potom už keď je akoby ten track skoro hotový, vymyslený, tá jeho nejaká kostra, tak príde to najhoršie, vlastne nejak ho ešte učesať tak, aby dával zmysel vôbec jeho štruktúra a potom už samotná mixáž a už doladzovanie, nejaké rozhodovanie sa, že čo s tým vlastne, že ako ho dokončiť. To je asi najhoršie a potom už keď to je v podstate dokončené a už sa to len finalizuje na mastering, tak už je dobre. Zase. Takže, tak. A ja mám takú nevýhodu, že ja v podstate nie som hudobník, ale ja mám akože niečo si dokážem na piane zahrať, ale nemám to také jednoduché, že by som si dokázal ako multi-instrumentalista nahrať nejaké party sám, čiže je to u mňa skôr také, že s vecou, ktorú má hudobník hotovú za 5 minút, tak ja sa trápim niekedy akože hodiny, dni, aby to znelo tak, ako si predstavujem.
Jaké momenty zpětně vedle přejmenování třeba na to stávající jméno považuješ v historii svého projektu za zásadní? Jakoby? Úplne najzásadnejší je asi to, že som to vydržal robiť až doteraz. že som vlastne už ako niektoré tie albumy, jak False Beacon napríklad, už boli fakt veľmi blízko toho, že to celé vymaže na harddisku. Že už boli naozaj takéto momenty. Takže to sú také jednoznačné úspechy a také akože čo ma potešilo počas tej kvázi kariéry, tak v podstate odohrali sa nejaké zaujímavé koncerty. Ja strašne rád spomínam na to, keď sme mohli robiť support pre Recoil, že som sa stretol so svojím idolom z detstva v backstage a ukázalo sa, že to je úplne perfektný týpek, úplne normálny človek. Takže to bolo pre mňa také zadozučinenie, že toto keby mi niekto povedal v tom 84., tak si myslím, že sa asi zbláznil. A potom koncert na Eurosonicu bol tak akože pomerne zaujímavá skúsenosť, že tam som si povedal, že zrejme tá hudba, že niečo v nej je, keďže bolo to akoby pozvánka zvonku, že keď je človek v tej lokálnej scéne, tak proste tam sú aj nejaké osobné väzby podobne, že toto je akoby úplne nezávislé, že to bolo také akoby ocenenie, ktoré nebolo naviazané na túto domácu scénu. Co americká šňůra nebo koncerty a festival South by Southwest? Tak to bolo v podstate taký skôr výlet aj plánovaný, akože my sme od toho nemali nejaké veľké očakávania. Prečo to je obrovský event a skôr išlo o to, že sa trošku oťukať a vidieť, že jak to funguje. Celá tá mašinéria, to je proste priveľké na nás asi trošku. No, to si já třeba nedokážu pořádně představit, jako a to, že jsem na nějakých showcase festivalech byl, no. Teď by mě zajímalo jenom vysloveně v pár větách, co tě napadne u jednotlivých alb, které si doposavat vydal. Tak Abuse the Great Outdoors. Co tě napadne první? Naivita. Úplne naivita. V podstate kopu ľudí hovorí, že to najlepší album náš, ja si to úplne nemyslím, aj keď teraz som ho počúval zo do okolností, ak bolo 20-ročné výročia, ale to bolo proste poskladané tak, že to baví ma na tom to, že to vzniklo pomerne celkom ľahko, že ešte som sa v tom tak naozaj, že taká zábavka skôr tento album. Pak bezejmenné album z roku 2008. Tam už som trošku začínal akoby aj plus minus skoro komponovať. Neviem, tento album mám pomerne rád a veľa vecí z toho hrávame naživo a sú tam niektoré kusy, ktoré sú asi najlepšie v podstate z celej našej diskografie. Tuhujme napríklad je skladba, ktorá na koncerte úplne, že má neskutočnú palbu to dáva. Tam totálne, že na tu sa vždy teším na koncerte. Pak Sound of Unrest 2013. To je taký ako pre mňa najviac nedocenený album. Pro mě zase první větší využití vokálu jako a svým způsobem vstup ještě do víc jakoby písničkového světa. Hej, tam bol vlastne, tam začínal ten prechod pomaly, ktorý v podstate už ti odpoviem aj na ďalší album rovno. False Beacon vlastne, že to bolo také, ako že tam už vyslovene ten album začal byť pesničkový, alebo je pesničkový. Pro mě False Beacon je vlastně album, kde aspoň pro mě jako posluchače tam zní nejvíc akustických nástrojů. Co bys na to řekl? Asi aj reálne ich tam je najviac, ale u mňa to ja často ani neviem, že ako ktoré veci vznikali, že čo bolo nahrávané akusticky, čo bolo robené zo samplov. Ja sa snažím aj tie samply, aby zneli čím organickejšie, že dosť sa s tým vytrápim. Takže spätne niektoré veci ja vôbec neviem, že či to bolo samplované alebo nahrávané. Musel by som si pozrieť tie projekty, fakt, že ako boli rozobrané, lebo už aj po tých 6 rokoch už si to nepamätám.
Ale boli tam, pamätám si, že tam boli živé husle, živé dychy, živé gitary, živé bicie, živá basa. Takže asi hej, je tam trochu viac toho živého nahrávania, tam bolo viac trochu, než na tomto poslednom albume. A určite viac ako na tom predchádzajúcom, tak asi aj reálne tam je najviac tých akustických nástrojov. Posloucháte Vltavské Art Café s Pavlem Zelinkou. Dohrála skladba Bring You Fate z nové desky kapely Autumnist. Nejen o ní si povídáme s principálem projektu Vlado Ďurejkou. Zeptal jsem se ho, jaké stíny měl Vlado na mysli na kolekci pojmenované Anatomy of Shadows. Tento album, ja som k tomu vlastne aj hovoril, že on je taký akože pomerne dosť politický tým, že čo sa stalo za posledné roky, že naozaj tá situácia je dosť katastrofálna. Tak tento album je taký extrovertnejší trošku, že už sa tie predtým boli také hlbavé, že sa tam človek venoval akoby svojmu vnútru, neviem čo. Nemalo to nejaké hlbšie myšlenky, skôr to bola taká akoby náladová vec a táto je taká už, že začína byť trochu horúco, tak už to začína byť akoby aj vlastne komentovanie toho diania a nejaké, je to vlastne tá energia ide smerom von akoby z toho albumu. Tie tiene sú, je to také ako by skúmanie nejakých negatívnych javov a charakterov, alebo ja som to tak, vlastne ten shadow je pre mňa také ako synonymum nejakého politika alebo nejakých, takto akože veľmi voľne podané, pretože ja napríklad nepíšem texty, ale na veľa veciach to v podstate vypálilo, že kopu tých textov aj od rôznych autorov, že skúmajú podobné veci. Že bolo to zaujímavé tým, že vlastne všetci prežívali to obdobie nějakým podobným způsobem zhruba. To mě právě zajímá, jak se podařilo naladit autory textů jakoby na tady tu základní myšlenku. Bylo tam, že jste si o tom povídali a pak vznikaly jejich texty, jak Gabriela, tak Richarda, nebo texty vznikly, aniž by tušili, že třeba tady to základní téma bude okolo té nové desky. V podstate je to zaujímavé, že vôbec oni nevedeli, že aká bude téma, alebo tá téma ani nebola daná dopredu. To sa akoby postupne sa to vyvíjalo, ale v podstate oni vôbec netušili, že o čom to celé bude. Ale vlastne s Ríšom, keď sme robili, ako prvú skladbu sme robili Burst a tam Ríšo mi povedal, že už ide písať iba politické texty. Tam to je vlastne celé. A ja tiež vlastne, ja som začal robiť na tom, že medzičasom som si robil tú skrumáž tých hlasov politikov, ktorá vlastne začína v tom intre. A že takto to nejako do seba zapasovalo. To sú zaujímavé veci, hej. Hole in the Rain na mě působí jako takový zapomenutý track od současných Depeche Mode. Neřekl ti to už někdo? Áno, niekto hovorí, že je to Depešík, ale no, môže byť v pohode. Ale taký lepší Depeš. Nejseš moc příznivec současné tvorby. Vieš čo, neviem, nesledujem ich nejako už ja som valderista, takže od odchodu Alana Valdera mňa to až tak nebaví tá ich hudba. Páči sa mi ešte Ultra a potom už som si k tomu nejako nedokázal úplne nájsť cestu. Kdo ti asi nejvíc pomohl s deskou? Kdo je nejvíc na desce jako slyšet jeho nápady, jeho invence? Tak najviac vlastne spoluautorstva má Rišo Imrich z Nylon Union a Gabo. Takisto tam je to zhruba 1:1 a veľa vlastne sa podielal teda hlavne na aranžmánoch Pálo Hubinák z Venír, ktorý vlastne aj finalizoval niektoré skladby, kde som mal zdravotné problémy, že som musel ísť na operáciu chrbta a už termín vydania
tlačil, takže som vedel, že by som nedokázal už sprodukovať nejaké 2 skladby, tak v podstate on ich domixovával, ale on bol v tom procese už od začiatku albumu, že ja som vždy ho poprosil, nahraj mi nejaký part, ale povedz mi, čo by si tuto spravil, že tuto neviem si pomôcť, že vymyslí mi tam niečo, tak. Takže Rišo Imrich a Gabriel Kane boli akoby spoluautori, tam vlastne aj písali nejaké buď vokálne lajny, alebo vlastne celé skladby, alebo naopak dokončovali moje vokálne skice a Pálo skôr také tiež aranžerské veci a nejaké nahrávanie, vymýšľanie nejakých partov, gitar a podobne. V tiskové zprávě k nové desce se píše, že na novém albu má otisky i hudba 60. a 70. let. Mohl bys to nějak víc rozvíst? Ľudia sa dosť pýtali, že kde to tam je, že tam tá psychedelia alebo ten rock z tých 60. rokov vôbec nie je počuť. Je ho tam počuť, ale v podstate ja som si prešiel v podstate skoro komplet diskografiu celej tejto psychedelickej scény od týchto nemeckých kapien Amondul a podobné veci. Krautrock, hrozne veľa, samozrejme Ken som počúval aj predtým, ale išiel som naozaj úplne do takých všelaké, že peruánska psychedelická kapela, čo sa dalo vyhrabať na internete. A teraz som si to postupne prechádzal, rozoberal, akoby samploval som nejaké kúsky, ale tam to je fakt zaujímavé, že tam si človek mne tie platne ako celok niektoré nedávali úplne zmysel, aj bolo to strašne ťažké počúvanie, aj tá hudba bola niekedy až taká komická skoro, ale dali sa tam nájsť fakt fantastické motívy, ale ja neviem, 1-2 sekundy, 3 sekundy na celom albume, ktoré som teda nejako vysamploval a to boli také veci, že keď to človek dal akoby do iného kontextu, že vybral niečo úplne mimo celej tej skladby, že vychytal nejaký kúsok a spravil z toho akoby loop a zalúpoval ho a urobil z neho vlastne nejaký nosný beat, tak zrazu to boli úplne fakt zaujímavé veci, ktoré to boli fakt taký mikrosampling, by som povedal. Skladba Sum of All Zeros, další ukázka z nové desky Autumnist. Šéf projektu nám trpělivě odpovídá na otázky. Poslední sadu jsem načal dotazem na výtvarné zpracování obalů desek projektu, které má Vlado sám na starosti. Co je pro něho největší inspirací v této oblasti? Často, když se na obaly dívám, mě napadne meziválečný kubismus. Nebo jsem mimo? Ešte by som ťa opravil, vlastne prvý Abuse, ak teda Abuse Great Outdoors rátame ako album Autumnist, čo vlastne je, tak to robil Emil Drličiak, veľmi dobrý výtvarník slovenský, ktorého ja poznám ešte, keď som robil sieťotlač v tlačiarni a tlačil som pre nejaké plagáty, keď on bol ešte študent. A potom už ďalšie veci som si robil sám a v podstate áno, mňa zaujíma taká tá akoby staré plagáty, páči sa mi 50. roky povojnové, celá studená vojna sa mi vlastne akoby páči, tie propagandistické veci. Páči sa mi dosť veľa aj art deco, čiže taký akoby je tam taká nejaká nostalgia, ale snažím sa v podstate takisto ako pri hudbe, že aby sa to nedalo nejako úplne priradiť nejakému časovému obdobiu, že je to taký akoby z nejakej alternatívnej histórie, by som povedal, že by to malo vyzerať, alebo taký v podstate mix štýlov, takisto ako pri hudbe. Co teď se bude dít dál? Jaká je budoucnost? Slyšel jsem o nějakých remixech, remixovém albu. Chcel som spraviť remixový album, ale nakoniec z toho budú asi 2 EPčka, akoby 2 singly. Jeden by mal ísť v januári, ten už mám uzatvorený, ten bude skôr taký akože klubovo-popový a ten druhý bude skôr taký ostrejší trošku.
Začíname riešiť, že čo ďalej s liveom, keďže som mal dosť dlhú pauzu teraz. Takže snáď budú nejaké koncerty, dúfajme. A nejakú novú hudbu zase robiť už, či ako Autumnist, alebo ako nejaký nový projekt, to ešte neviem presne. Budu držet palce, aby ty koncerty vyšly, protože já si pamatuju třeba koncert, který si odehrál v roce 2004 ještě v Paláci Akropolis, pak vyšel vlastně jako liveko. To byl pro mě strašně silný zážitek. Myslím, že tá kapela, tie posledné koncerty, že už bola vlastne tak zohratá, že už to znelo skoro ako kapela. Tieto prvotné staršie koncerty ešte neboli úplne, ako z mojej strany som s tým nebol až taký spokojný, ale teraz v poslednom období tá kapela hrála fakt dobre, že už tam boli aj vokalisti, že už to celé bolo skoro akoby, už sa to dalo počúvať. Už tě to bavilo, jo, říkáš. Bavilo ma ich pozerať, bavilo ma si tam tancovať, lebo v podstate ja tam až toľko nemám teraz čo robiť v tej živej kapele. Rozumím. Napadla mě ještě jedna závěrečná otázka. Ty si, aspoň v rozhovorech se na tebe profláklo, že máš rád cyklistiku a před nějakými 2 roky jsem dělal rozhovor s indie písničkářkou Nilufer Jania, která mi prozradila, že spoustu hudebních nápadů dostává, když jede na kole. Napadlo tě taky něco použitelného, když si jel na kole? Vôbec nie, ale ja mám zase takú zaujímavú skúsenosť, že vždy ma napadne nejaká úplná blbosť, ktorá sa vlastne odvíja od niečoho, čo zažijem na tej ceste, že idem okolo, ja neviem, cintorína, potom som si spieval pol dňa nejakú pesničku, v ktorej bol Pet Sematary. Takže išiel som na bicykli a nemohol som sa, celý ten výlet som sa nemohol zbaviť tejto pesničky, že toto sa mi stáva. Že z nejakého vlastne niečo, čo vidím popri ceste, tak ma napadne nejaká úplná hovadina, nejaká pesnička, ktorú potom mám celú tú jazdu v hlave, čiže ja nepočúvam vôbec hudbu na bicykli, že chodím vlastne kvôli zvukom tej prírody na bicykel, ale takto, no. Takže tam nie, tam práve to, tam je úplne, že ide o to, že skôr zabudnú dať nejakú hudbu z mojej stránky. Takže míváš punkové jízdy, jo, říkáš, v duchu Raymonds. No a minule som si spieval Beatu Dubasovú, zase neviem ako to vzniklo, takže a takéto blbosti. Tak to máš barevný jízdy zase, po hudební stránce. Tak jo, děkuji moc ještě jednou za tvůj čas a budu se těšit na koncert někdy. Ďakujem, uvidíme sa snáď. To byl náhled do podivuhodného světa slovenského projektu Autumnist. My se s ním rozloučíme poslední ukázkou z loňské novinky Anatomy of Shadows s skladbou Hole in the Rain. Loučí se s vámi Pavel Zelinka. Přeji vám příjemný zbytek dne, nejlépe ve společnosti Vltavského vysílání.